som veľká, tak mi ľudia píšu schudni. Teraz som schudla, najedz sa. Že nikdy aj tak nevyhovieš tým ľuďom, či tam spĺňam nejaké prototypy krásy alebo niečo, alebo či som vtipná, proste ja robím to, čo ma baví. Že chcem povedať iba to, že akokoľvek by som sa snažila, tak som si uvedomila, že sa nezapáčim všetkým. A vlastne to bol pre mňa ten taký mindfuck toho, že aha, že vlastne na čo? Záleží ti na tom človeku, čo ide okolo teba na ulici? Mám si odpovedať, hej? Ja, že nie. A potom, že tak prečo ti záleží na tom, čo on má v hlave? Nejsi zodpovedná za nikoho iného náladu. Ale mne to presne vlastne naučilo vnímať mňa samú seba a nie tých ostatných. A vlastne presne také, vieš čo, mňa jediné zasiahlo to, že čím ďalej, tým viac poznám partnerov, kde žena zarába viac ako muž. Vieš, že môžete podnikať, môžete robiť čokoľvek, nemusíte byť iba v úzadí toho muža. To je jedno, čo robíte, či ten podcast, či proste videá, že nájdeš tam to, čo inde nenájdeš, lebo sa o tom nehovorí, hej, lebo... Ja mám 2, ale za mňa je tam tá kvalita. Mne sa ľúbi ten craftsmanship, hej, že proste... To pekne, craftsmanship. Čo veľa ľudí neoceňuje, hej, proste idú do Zary, nakúpia si tote bagy, hej, proste za pol roka to je spráchnivele, ale ja mám tu tvoju ten ruksak, čo ja viem, 3 roky a ono to má proste kvalitu, to vidíš každý šév, každý detailik, čiže ja toto oceňujem, tie kvalitné veci. A 3 sme tam prišli s tou istou kabelkou, že sme sa náhodou stretli vo dverách, prichádzala jedna žena, druhá tam už bola a ja hovorím, že bože, dievčatá, počkajte, ja tu mám tú istú kabelku, takže za mňa tie kabelky sú úžasné, naozaj. A hovorila som si, že normálne som za ňou videla prácu, že niekto to držal asi teda v ruke a normálne to šil. A najviac, čo sa mi páči na kabelkách, okrem teda kvality, sú tie farby. Milujem presne, že nie sú, že sú aj hnedé, aj biele, aj jednofarebné, ale potom sú, že vtáčiky, kvety, vieš, proste, že je to úplný prepal. Čaute, vítajte pri podcaste Diana Rodriguez. Dnes som si sem pozvala úplne, že prototyp silných žien. Reálne ste tu preto, lebo podľa mňa ste úplne ukážkou silnej ženy, pretože nebažíte po dokonalosti, ste neskutočne autentické, inšpirujete a robíte to ešte aj s nadsazkou a humorom. Takže vítajte v mojom podcaste. To bolo krásne. Mňa väčšinou hovoria, že som silná žena, lebo mám nadváhu, ale takto som sa o sebe nikdy si nemyslela, že ma niekto tak berie, takže ti veľmi pekne Ja vás ďakujem. Tak 100% beriem a veľmi sa teším, že ste tu takto spolu tri, lebo ste sa ma aj pýtali, že prečo takomto znení a proste preto, že vás tak ja osobne vnímam. Proste každú jednu z vás. Ďakujeme. No a teraz budeme na začiatku trošku možno také, že ideme to uviesť nejak akože tak, aby to bolo a potom to už rozbehneme, dobre? Takže ja idem, ako to tu mám napísané, dobre? Takže ideme. Diana Tuhá. Komička, influencerka a speváčka, žena, ktorá sa nebojí hovoriť veci na rovinu. Na sociálnych sieťach ako nasratá žena baví tisíce ľudí svojim jedinečným humorom a ostrými postrehmi zo života. Otvára netypické témy, má vlastný podcast a práve vďaka svojej autentickosti si získala obrovskú komunitu fanúšikov. Sme radi, že si dnes prijala moje pozvanie. Vitaj. Ďakujem, bože, to bolo krásne. Wow. To vyzerá, že si ťa normálne googlila. Normálne To urobil ChatGPT. Akože inak, ja milujem ChatGPT, robil to Google, robila som to ja, robil to ChatGPT, všetky možnosti som využila, ja využívam ChatGPT každý jeden deň. Ja milujem AIčko, ja milujem. Akože niekedy, ale bojím sa, že mi to nedá tie správne informácie. Takže sa Ale bojím. že na edukáciu? Nie, na nápad väčšinou. Hej, Na nápad je to super, ja to robím nápad. PPC reklamy. No, dobre, môžeme ísť ďalej? Môžeme. OK. Iveta Čandíková, redaktorka, podcasterka a žena, ktorá sa venuje písaniu a tvorbe obsahu v rôznych formátoch. Jej meno je spojené s viacerými mediálnymi projektmi, kde prináša zaujímavé témy a autentické pohľady. Spolu s Dianou Tuhou vedie úspešný podcast Divoká jazda bez hanby, ktorý si získal tisíce fanúšikov. Svojou otvorenosťou a citom pre slova inšpiruje mnohých.
Iveta, vítaj. Ježiši Kriste, toto slzami. dám otcovi pozrieť, že pozri, čo som dosiahla, Počkajte, vieš. ale počujete ten spôsob, akým to hovorím, Áno. lebo tam bude zvučka v pozadí. To je krásne. Ja som to jak superstar, viete, keď išiel niekto na pódiu a Pico išiel, či Áno, to že tam Bruno. cítim sa, že idem pred cenu nejakú. Áno, tak to tak chcem. Toto si treba dať na kameň, vytesať. Presne na rozmýšľam, pohrebe. presne som na toto myslela, že nikto ma ešte takto Ani nikdy nezosumarizoval a je to veľmi príjemné počuť. Klaudia, si na to pripravená? No, tak poďme na to. Klaudia Klaudia Rusnák svojim typickým humorom a trefnými paródiami dokáže dokonale vystihnúť realitu. Či už ide o ženské témy, vzťahy alebo stereotypy v spoločnosti. S prirodzenou ľahkosťou si uťahuje z rôznych typov ľudí a situácií, pričom jej šarm a autentickosť robia jej obsah mimoriadne pútavým pre tisíce ľudí. Klaudia, silná žena, vitaj u nás. Ďakujem. Wow. Krásne. Ale ja som tam mala menej. Tak akože... Musíš začať spievať, ale ona tiež spieva. No. Ja som tiež Ja spievačka. ti ale poviem prečo, že ja som mala pôvodne viac, ale verejnosť vie, že ja mám na teba, vieš, také, že ja sa sledujem a mám slabosť, tak som nechcela, aby to tak akože vyznelo. Ale dobre, ja si Vieš. nespievam na svadbách, hej. Ani ja. Počkaj, teraz ja ne, ale bola som. Bola som, jasné, že v rámci prekvapenia, vieš. Aha, dobre. Ale áno, to som tam mohla dať, hej. Tak pardon. Dobre. Nevadí. A určite má za sebou veľa úspešných projektov. Si myslím tiež, či moc nie? A čo ja viem? Vlastne ale zistíme, že si to srandujem. napísala dobre. Srandujem. Ja som jej nechcela, vieš, až tak nejako podliezať, lebo by to už bolo také, že čo to tá Diana však furt na tých storkách o nej rozpráva, že ju sleduje, vieš. Tak dajme Nemôžem ma to, dole, vieš, až vieš. tak úplne, že hrotiť, no. Pohode. Dobre, poďme na prvú tému. Však poznajú vás ľudia asi prevažne z tých sociálnych sietí alebo z tých podcastov. Fakt, že mňa to zaujíma. Aj ženy, ktoré to sledujú, to zaujíma. Prečo tie mená, ako proste vznikla Nasratá žena, prečo Candiky alebo Kandiky, neviem, ako sa to volá. Candiky. Candiky. Je to Candiky? Prečo Hello Potom Cloudy? ti poviem. Povedzte nám, prosím vás. Choďte prvé, choďte. Povedzte. kľudne. Vysvetli svoje candiky. No pretože mňa volajú Čandíky od priezviska a keďže nebolo voľné na Instagrame Čo? a s jedným K, tak som Candiky. Všetci mi si myslia, že som buď potomok Kendricka Lamara ako Candiky, Nice. alebo že som Candy C, že som zabrdla troška do inej oblasti. Čiže aj Candy Ešte C aj ma cukrík volajú bolo? a Candiky, že cukrík. Že cukrík. A tak to je Cukríková. dobré. A potom Takže sme dobré. ešte vymysleli ten neslušný ekvivalent. To je ktorý? Ken Dicky. Áno, A ten áno, ten je najlepší však. Ken som Dicky. takže Candiky. Ale pokojne. Každý si nájde to svoje. Áno. Že ja Ako som je to také variabilné. Áno, že ja Hej. Podľa nechávam situácie. rada ľuďom možnosť si vybrať, ako ma vnímajú. Čiže nemám to zadefinované nejako. No dobre. Tak čo, Nice. Hello Cloudy? Alebo Nasratá žena? Ja tam nemám veľkú nejakú silnú story vôbec, práve že. Ja som bola na Instagram, že Malenovská, moje priezvisko Zaslobodené. A vedela som, že sa budem vydávať, hej, a že chcem robiť teda vtipné videá, lebo dovtedy som robila cringe content, a.k.a. fotky z fitka, Milujem. breakfast, To je môj content. proste úplný cringe, 2016 Instagram, hej, že, takže ja, že no tak to ne, a začal COVID proste a už začali tie reelské vtipné a tak. No a jedna moja taká úplne obľúbená mala, že hi, I'm Caitlyn, tak som zdala, že hello Cloudy. Dobre. Hej. Čiže si sa inšpirovala. Áno, lebo ja, že čo tam budem a strašne, vieš, to môžeš rozmýšľať týždne. A ona bola vtedy, ja som s ňou bola úplne, že obsessed, tak ja, že ona má hi, tak ja, že ja dám hello. A to celé. Goodbye, Cloudy. To je Dáva super. zmysel. Goodbye. Goodbye. Ale to je super. Ale zase, ja som tiež vznikla veľmi prirodzene. Ja som bola Si bola nasratá. nasratá. Bola som nasratá, bola som chorá a tak vznikla Nasratá žena. To je Nice. celá genéza môjho mena. A vôbec som nečakala, že to bude mať akýkoľvek výtlak. Čiže som to brala iba tak, že tak chcem zdieľať nejakú básničku. Nechcem to zdieľať pod svojím menom, lebo tam boli vulgarizmy a hovorím si rodina a tak. Tak som bola proste nahnevaná, tak si hovorím, a tak dám si, že Nasratá žena. Čo? Že kto to kedy uvidí v živote? Nahnevaná neznie moc, akože No. vieš, dobre. No a tam, keď si bola s tým, Nasraná. ten pán, čo volá, keď mal fúzia, bola žena. Jak sa volá? Peter Marcin. Áno.
Čo? Ja rozmýšľam, Počkaj, že čo? prosím. Však ale Peter Pochopili sme sa. Marcin je uraganista, ne? Áno, ale ja proste mena si nepamätám. No, keď si Však bola... to je slovenská legenda. To je Arnold Schwarzenegger našej Humoru. krajiny, našho humoru. Pani Mária, to skôr Pani Mária, poznám. no. No, keď si s ním bola v tej show, nie, tak tam si nemohla byť nastratá žena, to čo, ako nejaká cenzúra, alebo čo? Tam si bola Tam som bola nahnevaná skôr, žena. že taká, že nahnevaná žena, áno. A on mi vtedy vlastne povedal, že no ale Diana, už je asi čas vystupovať bez toho filtru, či čo som to teda používala. A vtedy som si tak povedala, že dobre, prečo nie vlastne. A prečo inak ten filter? Lebo som chcela byť v anonymite a ja som ani nemyslela, že nejakým spôsobom čokoľvek urobím, vieš, že to bude mať výtlak. Ja som fakt video dala von prvé s tým filtrom, lebo ja som sa To je ten natáčala. filter iba tak, aby sa s tými očami? Hej. Ja som sa natáčala, lebo som naspievala cover na Dance Monkey. A hovorím si, že bože, aká som taká škareda v tom videu, že nebola som zvyknutá na to, že sa natáčam. Vieš, to ako každý, keď sa začne točiť, tak si príde trápny, príde si, že Jasne. pre Boha, ako tam vyzerám. A ja som si prišla presne takto. A ja som už veľmi dlho používala na svojom súkromnom účte na Instagrame predtým tento idiotský filter a si hovorím, že a tak nahrám to s tým, že znova nikto to aj tak neuvidí. Nahrala som, no a zrazu mi potom ráno mama, že Diana, má to 4 000 000 videní. Hovorím, ale mami, že určite nie. A potom 500 000 a už sa potom nabalovalo. A vlastne nejakým spôsobom mi zostal ten filter a potom vlastne už ľudia mi hovorili, nechaj si ho, už sme si na to zvykli. Hovorím, OK, tak som vlastne ostala v tej anonymite. A potom som sa tak postupne možno po 2 rokoch začala odkrývať, či tak nejako. Mne to vyhovovalo, A už vieš, nepoužívaš vôbec? používam, ale už máličko. Na storkách, ne? Vieš čo, už ani nemám čas točiť ani storky, ani videá, takže akože som rada, že som ešte vôbec tu. No super, tak to si vážime. Viete čo, ja všeobecne, akože ja na vás to vnímam, že keď pozerám vás alebo počujem podcast, proste čokoľvek s vami, mne sa neskutočne páči tá autenticita, hej, lebo akože čo si budeme klamať? Sú všelijaké Instagramové profily, nie? A vy ste tie, že či tam paroduješ niekoho z Rúža pre nevestu, či jak sa to volalo, a proste si tam v spodnom prádle a trčí ti tam kadečo, však na rovinu sa bavíme, nie? Však netrčí tiež. Jednoducho, že to neriešiš. Bože, až sa cítim trápne, že som si dneska spravila výfuk na hlave. Ale vieš, mám rapavú tvár, tak musela som aspoň niečo objem. A to isté sa mi páči u teba, vieš, že ste také autentické, že čím to je, že ste v tomto iné než mainstream, že sa nebojíte, vieš, že nebažíte po tou dokonalosťou a že neriešiš, čo o teba povie suseda alebo mamička na ihrisku, že čím to je? Tak že ja vy ste poviem za odvážni? seba, podľa mňa, a myslím, že hovorím aj za vás, my vieme, že tá kvalita je humor. Hej? Keby tá kvalita bola, že make-up, vizáž, proste to, ako vyzerám, outfity, tak asi si na tom dám záležať. Ale tým, že asi sme si isté tým, že nech sa deje čokoľvek, že keď vyzeráme jak shit, keď sa cítime na hovno, tak vieme, že ako keby tá vtipnosť nemôže újsť. Jasne, 1 z 10 vtipov je cringe, hej, proste trapné. Ale to je proste ako keby v zásade v tom remesle, hej, že proste niekedy nevidie. Ale preto mne to je jedno v podstate, že či mi tam nejaké spodné pralo niečo, blablabla, či to je, jak tam vyzerám, takže snažím sa vždycky byť nejak prezentovateľné, lebo zase človek je vizuálny tvor, keď tam uvidí na obrázku úplne hovno, tak asi to skipne, hej. Ale to je to, že vytvoriť si content na humore je za mňa teda určite jednoduchšie, ako keby to malo byť na tej výzáži, dokonalosti a stále sa tváriť, že v nejakej také, akože v takej pozícii. Čiže toto mi dáva strašnú voľnosť, že môžem byť proste hocikým. Alebo teda tým, Hej, ale som. ty si to hovoríš, že keď napríklad je spevák, a že však ja len spievam, alebo herec, že však ja len hrám, ale to je tá tvoja genius zone, vieš, že ty proste to máš v sebe ten humor pre niekoho, kto je napríklad, že pekná baba, alebo má tie svoje prednosti. Ona by povedala, že pre mňa je nemožné robiť humorné videá, vieš? No ale to je to Pre ňu by isté, bolo to presne, ťažšie. že ja viem, že ja sa nemôžem rovnať proste Kendall Jenner alebo Hey Kardashians. Proste... Tak chceli? Nie, ale že... Chceli sme sa rovnať? Dobre, dajme, proste to je prototyp dnešnej krásy. Je Kim Kardashian, hej. Nejdem sa hrať na Kim Kardashian, na to sa môžu hrať iné influencerky, ktoré majú danosť, dajme tomu krásy, alebo nejaké asymetrickosti, alebo nejakého štandardu. Ale zase sú extrémne cringe, čo sa týka prejavu, že chcem byť vtipná. To prepínam, netrápne za to, hej. No. Čiže proste každá máte svoje kvality a ja viem, že viem byť vtipná, hej, keď sa až tak veľmi... nenúčim. Nesnažím, áno. Na hovno, hej. Ale, a presne to je to, hej, že proste musíš, a hlavne toto, keď chce byť takto, keď chce byť zase vtipná baba,
pekná baba, že nie, ja chcem byť vtipná a snaží sa o to nie je dobrá cesta. To veľmi zadopadne, že? Akože ja musím povedať, že ja napríklad zase veľmi súhlasím s tým, čo si ty povedala a taktiež viem napríklad o sebe, že veľakrát som trapná a mne to nevadí, ja som bola trapná celý život, že ja som s tým úplne v pohode, ale mne je absolútne, nechcem povedať, že je jedno, ako vyzerám na tých videách, ale je mi to jedno. Áno. Že možno, že teraz idem sem, tak upravím sa, veď jasné, veď sme ženy, tak stále chceš byť proste nejakým spôsobom, keď ideš že do ulic. trying your best, vieš, že chceš vyzerať tvoja najlepšia verzia, Áno, ale určite. to už, keď jak vyzeráš, tak to už tak Určite. si. Mne je vrcholne jedno, že či mám 8 briad, alebo teraz dobre, akurát bojujem s tým, že niektorí Mne ľudia napísala, že mi to pichne, že mám tam hroznú bradu na tom videu. Prosím ťa, akože vieš, že som veľká, tak mi ľudia píšu schudni. Teraz som schudla, najeď sa. Že nikdy aj tak nevyhovieš tým ľuďom. Je mi to úplne jedno, ako vyzerám, že teraz sa cítim dobre, OK, ale na tých videách mi je šuma fúk, že či tam spĺňam nejaké prototypy krásy alebo niečo, alebo či som vtipná, proste ja robím to, čo ma baví. A to je pre mňa dôležité, že alebo aj keď robíme niečo motivačné trebárs, vždy tvrdíme, že ak to pomôže jednému jedinému človeku a povie si, že aha, tak dá sa proste niečo zmeniť alebo spraviť niečo inak, vždy to má zmysel. Páčila sa ti táto časť a chceš si ju vypočuť celú? Ďalšie super informácie a celý obsah si otvoríš na dianarodriguez.sk alebo cz/podcast. Daj si odber a maj prístup už ku všetkému. Diana Rodriguez, čo chceš počuť a vidieť.